Dovoľte nám, aby sme vás privítali priamo pred hlavným vchodom základnej školy Vajanského v Skalici. Pôsobenie našej školy začalo už v roku 1980. Budova školy vtedy stála na neskôr premenovanej Saratovskej ulici. Minulý školský rok naša škola oslavila 45. výročie od svojho založenia. Na sídlisku v malom meste vyrástla nám naša škola. Bolo to tak dávno, že už nikto nevie, kedy presne. Bola plná nových detí, voňala tak slastne. Dnes už deti dospelí sú, sme ich kvety krásne. Teraz ma prosím nasledujte, premiestnime sa do budovy školy. Vzdelávanie prebieha v moderne vybavených triedach, v ktorých učiť sa nie je vôbec nuda. My žiaci obľúbujeme vyučovanie biológie v tejto učebni. Najradšej skúmame preparáty pod mikroskopmi, učíme sa tu na reálnych modeloch, napríklad časti ľudského tela. Učebňa chémie vôbec nezaostáva za tou biologickou, práve naopak. Tu sa začína pre mnohých z nás láska k chémii na celý život. Alebo aj nie. Veď kde inde by sme si mohli vyskúšať naše prvé chemické pokusy. A teraz vstúpime do učebne, kde sa vyučuje predmet technika. Sú tu stoly so zverákmi a náradie rôzneho druhu. Najradšej vyrábame rôzne predmety, napríklad z dreva, ktoré môžeme podarovať svojim najbližším. Vyučovanie techniky prebieha aj v našej plno vybavenej kuchynke. Tu sa učíme variť a piecť tie najlepšie zákusky a jedlá. Sme generácia Alfa, deti 21. storočia. Technológie nás ovplyvňujú už od narodenia. Umelá inteligencia, obrazovky ovplyvňujú našu komunikáciu s ľuďmi. Každá učebňa informatiky je vybavená 3D tlačiarňou. A skoro by sme zabudli. Všetky triedy na 2. stupni sú vybavené tabletmi. Činnosť ŠKD je pestrá, tvorivá a prispôsobená veku detí. Zabezpečuje výchovno-vzdelávaciu činnosť v čase mimo vyučovania. Deti sa venujú rôznym aktivitám podľa svojich záujmov a potrieb. Veľkej obľube sa u nás tešia dlhodobé projekty. Či už sú to kultúrne programy a vystúpenia na verejnosti, napríklad Vianočná besiedka alebo karneval, ekologické programy, športové projekty alebo dopravné súťaže. Aktivity pre žiakov sú veľmi pestré. Každý rok oslavujeme napríklad marec mesiac knihy v našej školskej knižnici. Samozrejme vždy na inú tému. Taktiež si pripomíname Deň vody, Deň zeme, ktoré fungujú na podobnom princípe. Škola nám prostredníctvom mimoškolských aktivít formou rôznych krúžkov dáva priestor stretávať sa a komunikovať so svojimi spolužiakmi. V zdravom tele zdravý duch. Na škole máme k dispozícii 2 telocvične, posilňovňu a vonkajšie športové ihriská. K dispozícii máme vonkajšie futbalové ihrisko, bežeckú dráhu a tenisové kurty. Odporúčil by si našu školu budúcim žiakom? Jasné, všetkým, ktorí chcú v živote niečo dosiahnuť. U nás dostanú ten najlepší základ. A ty? Súhlasím s tebou. A náš osobný názor? Nemenili by sme. Naša škola nám zabezpečuje vzdelávanie v technicky vybavených učebniach a triedach, telocvičniach a vonkajších ihriskách pod vedením kvalifikovaných učiteľov. Hovoria za nich výsledky z vedomostných súťaží, ktorými reprezentujeme našu školu. Poskytuje nám však aj miesto na oddych na vytvorených oddychových zónach či možnosť zapojiť sa do mimoškolských aktivít prostredníctvom krúžkov. A naše pani kuchárky nám denne s láskou pripravujú tie najlepšie obedy. Môžeme úprimne povedať, že sme radi, že navštevujeme základnú školu Vajanského v Skalici.